O Bože, horší než horí je ten signál, ktorý vraví, že sa blížia ku nám ESA. Inšpektori, oni neznášajú vraj humor v básničkách a mŕtve mníšky v mrazničkách. A teda skutočne horí a už poslať tie stvory treba pod patronát neba, ktorý chráni nás. Tam dozaista dávno chystá vzácny Pán aj nám svoj večný mráz. S cencúrmi aj ich uvíta raj a svätý Peter odhrabal už bránu vraj a všetci svätí pochodujú, vyspevujú I love you, čo už iné, keď kolegy neprichádzajú. O Bože, lepší než horí bude signál, ktorý vraví, že sa dostavili na nebesa 4 stvory, zvoní na ne v rajskej bráne známa tvár, svätý Peter je zmrzlinár. O Bože, horší než horí je ten signál, ktorý vraví, že sa blížia inšpektori. Nuž poslať na adresu neba, tie 4 treba, Boh nás chráň, v mrazničke ich nesmú nájsť. Čím skôr musia tam zájsť.